ceste pre národ, pre slávu a neviem prečo všetko vám ešte vás tu vítam na mojom kanáli u netotožnej hry, alebo ja neviem čo to znamená, proste o hry, ktorú ste ešte nevideli na mojom kanále, že túto hru už natáčalo hodne ľudí. Nečakal som, že túto hru niekedy budem natáčať, ale no, niekdy. Natáčal som ma už v pláne, ale nie s tým, aká je zatiaľ vydaná. Pretože FPS dropy v mestách a tak ďalej. Aktuálne to ide tak maximálne tak na 20 až 30 FPS, pretože všetci vieme, ako je krásne spracovaná táto hra. A tie bugy. A toto je moja aktuálna výbava. Úprimne, nechcel som si na začiatok videa nič moc brať, ale naposledy som cepol a napadlo ma, že natočím to video. Ale ma napadlo, že proste som sa nudil a chcel som sa pohrať. To ma napadlo, že nejdeme nijak extra zháňať, proste bereme prvé veci, čo uvidíme, teda mám tu Winchester Model 70, veci, Adam, viete čo to je? Nejak takto, áno, všetko polo rozbité. Mám tu AKčko, bez tlmiču, iba mali zameriavať, že nás nabol, pretože som chcel sejmuť zombika, tak nejak sa tá hra bugla a musel som znova stlačiť, aby to prestalo strieľať, takže papa, ďalších 28 nábojov. Otváraky, 3 lekárničky, jedna lekárnička, áno 4, jedna lekárnička sa dá použiť niekedy 4 krát. Zápar zapaliek, 5 fľašiek, pretože som ich našiel 5 a rád nosím pri sebe 5 fľašiek. Mám AKčko a mám aj túto zbraň, čož je trošku na nič a zároveň aj toto, Winchester. Je to na nič, pretože za prvé, keď si chce protiná zbraň, ktorá by mala byť tu, tak on vyhodí vec, čo má aktuálne v ruke, pretože nedokáže mať v baťohu akví iné tvári hore, tu, kde ukazujem, nedokáže mať proste, nedá sa otáčať, nedokáže tam mať dve zbrane. Vidíte, že aktuálne tam mám ten Winchester a ten určite záležať nebudem, na bedoňo nemám. A teda kebyže si to prepnem na zakačka na tú pištoľu, ktoré mám mimochodom 30-40 nabojov. Hovno, to je 30, to je 60 nabojov. A jeden prázdny, ktorý som našiel, ale zobral som si ho s nádejou, že doma nájdeme naboje. Takže tak. Veľký baťov, myslím, že najväčší, aby keď sa skrčím v trave, by mu bolo jasne vidno. Pásku, zápalky, myslím, že šiciu sadu, jasné. Nejaké tabletky, neviem k čomu presne sú, otvárky, to už som hovoril. Heatpack, keby mi bola zima. Antistapku, postaviť zrad pomerne ok, mám tu ďalej sekeru. A to teda všetko, keď na nás niekto zautočí, tak buď do ňa vystrieľa týchto 11 nábojov a dúfať sa, že trafím, čo mám malú šancu. Alebo to prorodinná zbraň a po 15 nábojov, ktoré ňa páliť. Aktuálne som na výprave, neviem či vidíte aktuálne môj Steam, ktorý mám otvorený. Mám tu otvorenú mapku a úprimne absolútne sa v tom nevyznám. Aktuálne možno niekde pri ceste... Netuším kde sme, proste sme na ceste a bežíme. Zem do tohto domčeka som si zašiel len tak pre úvod, myslím, že to je domček pre kravičky alebo pre ovečky, to neviem. A teda, ak na nás nájde nejaký hráč, tak sme docela rozpredali, lebo nemáme náboje. Veci máme pomerne zničené, lebo už jednoho hráča som sejmul. Áno. Nepýtajte sa ako. Áno, bola to sekerka, pretože sekera. To som ešte nemal ani Winchester, ani AKčko, proste iba oblečenie. Aktuálne mám namierené ku jednému domčeku, odtiaľ mám namierené do starého soboru a... nie, do nového soboru dokonca. S ňou do starého. A na to chcem ísť, teraz sa počúvame, na letisko. Áno, na letisko, snad sa tam vôbec dneska dopravíme do týchto 30 minút. Po prípade to strihnem, alebo tam dám niečo, zrýchlim a dám tam maximálne tak nejakú hudbu do toho. Čož nepredpokladám, pretože je úplne úžasné komentovať a toto ja celú tú cestu, hodinovú cestu odkomentujem, pretože to je Tourist Simulator 2016, 2015, 2016. Takže tak. I am thirsty. Pred chvíľou, len tak pre... my môžeme vlastne bežať o 30 toto, okej. Som vypil dve tieto
noob curry, alebo notakuri, to je jedno. Som vypil 2 tekory, vypil som 2 teto kraviny, 3 teto konzervy, toto som si doplnil, lebo som išiel náhodou okolo studňa, neviem ako som mu našiel. A asi teraz, čože o 10 minút mi napísal I'm thirsty. Fakt, seriós, tak mi to vysvetlíte, ako môže chceť toľko piť? Žrania nie, že by mal málo, tomu dávam pomerne dosť, a ktoré máme iba 3 plechovky, čo je toto? To malo byť ryby, mám pravdu, no jasné ryby. A asi tak. Veci máme všetky, ak sa nemýlim, Pearson okrem rukavičiek, tu máte damage. Toto malo byť Pearson, damage, Pearson, damage, alebo Warn. Damage, Pearson, netuším, damage a Pearson. A kačka je tiež Pearson. Jasné, toto je tiež Pearson. Najviac čo ma nasralo ešte v minulom živote, to nebolo s týmito vecmi, lebo to som nemal ešte SKS-ko. Nakúpime, čo sa skrýva v domčeku tamstva. What the fuck, čo to je? Tak budú zväčším si to dolením. Hammer! Vlastne to je v napise, okej no. Moja retardácia už ide dosť vysoko. Ako ste sa mohli všimnúť, textúry nemám určite na maximum, pretože to by s frapsom, opakujem s frapsom a s tým akom bere FPS-ka by sa to nedalo. A preto to mám na detaily medium a snažíme sa tam teda dopraviť. Rýchla prehliadka domu, nič. Ešte sme mi nohy. Máme pri sebe morfín. Nemám pri sebe morfín, mám sekeru, maximálne by sme tak mohli rýchlo behnúť potom niekde ku stromu a zasekať mu teto. Aby keď chce, áno, tetnem, to už mi to bude hovnu, paličky. Aby keď si zlomím hnáty, aby som si mohol, myslím, že to ide pomocou dreva a fuck off. A pomocou bandážu by sa mala dať vytvoriť tá kravina na nohy, ale istý si tým nie som. Ježišmaria. I really need to drink. Vyšli som na piču. Čo to tu je za kraviny? Nebudeme sa k tomu približovať. Čo to je? Aha, to sú iba úžasne nenačítané textúry. A správne sa za textúry. Ospravedlňte to. Kokos, musím zohnať iný niečo prístroj na nahrávanie. No a my tu zabehneme do kríkov. Večkom, to bolo myslím jasné večkom. Takto a ideme si rýchlo dať niečo do krku. Vypijeme toto, áno, ono ho zohodia kačka, ale mal by ho zdvihnúť. Bohužiaľ není nikto, s kým by sa to dalo hrať. Snažím sa prehoviť pár ľudí v komentáru, ale z toho nebude očividne nič. I feel thirsty. Nasrat! A rozmazať. Wi-Fi titulom. LOL. Práve sme dali height. Jak je height skôr, tak proste niečo také maximálne FPS-ka. 20. Hovno, 31. Tu ak sa nemýlim, máme priehradu, taký mini priehradu, zase ten úžasný strom. Nenačítaný, ďakujem. Túto hru som chcel kúpiť kamarátovi, lenže jeho počítač plus táto hra rovná sa niečo nepekné. Každopádne, jednoducho povedané, neutiahol by to. Znova zopakujem, čakám, až sa to krásne napraví ten port na ten počítač. Čo sa týka počtu hráčov na serveru, nepozeral som sa, nejdem sa pozerať. Ak je nás tu 30 000, no tak to som... to nemôže. Ak je nás tu, povedzme, neviem koľko maximum na serveri, 25, poviem príklad, tak to bude docela na hovno, pretože bežím stredom cesty, fakt akože jeleň a idem na letisko, tak to bude docela uprdel. Ale zároveň, ak tu náhodou sme sami, čož by bolo LOL, sa pozrieme na konci videa, tak to bude docela tiež na pič, pretože potom zase nebude akcia. Každopádne kúkať sa nebudem, proste bežíme. Čo mi pripomína, že som si mohol dať taktiež aj nejaký ten budík na 30 minút, alebo ja neviem, mohli by sme dať podľa mňa fakt. OK.
ignoration, správy. Mohli by sme to dať normálne na 40, pretože, jak sa poznáme, tak tá hra sa fakt je niečo ako turist simulátor a iba beháme a beháme. Za chvíľu ja položím telefón a idem rýchlo čeknúť dom. Nič, to je východ. Tu na nič, max mám nejaké oblečky, dám k ničomu. Nič, to je niečo na zemi, plechovka bereme. Niečo za dverami, nič, pokračujeme ďalej. Môj fail sa často stalo, že som sa otočil, bežal som späť kvôli takýmto domom, preto už málo kedy rabujem, ale no, raz za čo sa stane, že ich vyrabujem ako teraz. Ja sa tam teda hodím, keďže budeme už určite sa prebehli nejakých tých 10 minút, typujem. Na 10 minút ani 5. Ja tam nehodím ani čas, ja tam hodím proste stopky a ja budem to tak nejak časovo sledovať. Jedno hlavné, čo sa budeme starať, bude okolie, aby nás hlavne nikto nezosnípil, alebo proste nejaký typek pribehne dozadu a robí peng po kabuli, po gebuli, alebo jak to vlastne je, proste po hlave nás ďobne dačím s takerou klackem. Mi zamal, kurva! Koľko zaberajú paličky, či je to 2x2 alebo 1x1 alebo takto 2x2, jedno z toho. Viem, že 1x1 to asi 100% není, ale 2x2 podľa toho ako. Keď je to takto na výšku, tak to zaberá menej miesta, nie že by to sa zmestilo do inventára viac, ale dá sa to tak poukladať, ako vidíte aj tie fľaše. Keby to bolo takto, tak raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tak ako 7, ale povedzme príklad u tohto, kebyže máme takto, tak zmestíme takto 2. Zatiaľ čo keby ich máme takto, tak zmestíme 3. Myslím, že chápete, čo chcem povedať, tak ja chcem to ani vysvetľovať, neviem ako to vysvetliť presnejšie. Ok, 4 jedlá, hovno 5 jedál plus 2 fľaše, ja si narovnám postavne, nemusím stále. Ty vole, ja sa to musím naučiť, alebo si proste dám inventári niečo iného. Taktiež som zistil, že keď chcem hovoriť, tak sa drží Kablox, ale to mi tak jedno, tak trošku pomerne k hovnu, pretože tu hrá stejná 90% Angličanov, alebo proste nie Slovákov ani Čechov, takže moc by mi rozumieť nemohli a anglickým čo poviem, ak sa má tak hovno, ak sa má tak hand up, alebo stop, don't shooting a neviem čo všetko ešte. Please do give me water. A proste nejaké píčoviny okolo toho. A úprimne už ma bolí ruka z toho, pretože bežím z Elektra už polku cesty k tomu letisku a keby sa to nedá uveriť, tá mapa je pomerne veľká. Ale tam bol zase krásne načítaný dom. Tá mapa je pomerne veľká. Faithful checking, my checking, intro, dom. Samozrejme bývajú kokotiny a vôbec niečo. Nič, pokračujeme. Alebo nemusím to obísť. A teraz pokračujeme. Netuším presne, do akého mesta som aktuálne dobehol, môžeme sa pozrieť, ale to až tam dobehnem a tam ten dom má krásny textúry, tam kde mi končí hlaveň. To už nič. Môjho... Čekal som si nedokážem zapamätať. Winchester model 70. Viem, že to je jedna z tých lepších zbraní, ako keďže nájdeme scope, tak by sa to hodilo ako ostreľovačka, no, scope a náboj pochopiteľne. Ešte sekundu, tu si pozriem, kde sme. Keby sa mi dalo hýbať s mapou! Ako, neviem, či to vidíte, ale... Really? OK. Píše sa to tak? Moberka? Nie. Je Horock. Sa tak nepíše, kdeže sme to kurva? No tak moment, kde sme? Mapa, neser ma. Bežali sme po tejto ceste. To piči, nezali sme mi náhodou tu na. Kokotina, čo robíš? Nezahli, počkaj, nie je to náhodou to mesto tu najvyššie? Není. Kde to kurva sme? Si nepamätám. Ako áno, bežal som po tej ceste do Elektra. Mal by som si ju pamätať, ale
What? What? Kde to kurva sme? Ako jedna šanca ešte môže byť, že som úplný kokot a iba si to neviem spomenúť, lebo ideme z druhej strany, ale... Že by... No... Tu máme seriózne nový sobor. Ja tak sa nemýlim, že je to nový. Úžasná mapa zase krásne reaguje. Áno. Nový sobor. Tak neviem, v ktorej píči sme, ale... Pokračujeme do nového sobora. Jasné, tadiaľ to som bežal, ja som taktiež kripol zase. Ďalej, bol by som rád, keď si mi do komentárov napísali, kde je posed nad novým soborom, pretože tam by sa mali nachádzať jedný z dobrých skopov a práve jeden, mal by sa tam nachádzať aj ten, ktorý potrebujem. Lenže, zase krásne načítam testu. Ďakujem. Lenže tak trošku som nezistil, kde presne ten nový sobor je. Nový sobor? Kde to černo je a hlavne kde je ten posed nad černom a tak trošku som bol rád, keď si mi tak nejak poslali nejak čo robí tá postava. Ok, ďakujem. By som bol rád, keď si mi poslali nejak označenie tie mapy, napríklad, že mapu nejak upravíte alebo proste nejaké miesto na Google vygoogliť a proste do komentáru link, pretože ja som fakt creepy a nedokážem nájsť ani len to černo a na to, aby som dokázal nájsť ten posed nad černom. Ak by ste boli takí dobrí, tak by som vás poprosil tú správičku do komentáru. Ďakujem. Ja rozmýšľam, že či vôbec dobehneme ešte dneska do toho nového soboru, aby sme mohli odtiaľ prejsť zo starého soboru a odtiaľ následne ja už ani neviem kam, proste niekam, kaď asi som ako letisku. Každopádne striať to nemôžem, pretože doma som asi tak ani nie na hodinku a bojím sa potom, že by som to strihol a zostalo by mi ešte 3 minút natáčania, zatiaľ že by potom prišla mama domov, takže striať to asi bohužiaľ nebudem, budete sa musieť spokojný s týmto beom a s mojím komentárom, že môže byť tak trošku aj smutné, ale zase pre niekoho nie. Ja neznášam, keď niekto niekam beží a proste to ešte pochopím dobre, on to... Aha, dvakrát, ok. Pochopím, že dobre, zrýchlil to, niekto zase tak netrvá, tak ale zase úprimne strihať to... Mňa napríklad zaujíma, čo tam robil. Mňa by zaujímalo aj či pil. Každá jeho zastávka, ale proste on to vystrihne a zrazu je tam. To je ako keby, že si poviem, že stojím tu a zrazu som u toho stromu, lebo proste som to vystrelil, pretože môžem. Alebo napríklad tam je dom, potrebujem sa do neho dostať, neukáže ani žiadnu taktiku, proste po niekoľkých minút, proste zrazu je tam a povie, že po niekoľkých minútach sledovania som zistil, že môžem prebehnúť, tak som tak sa nejak pretlazil a sme aktuálne dome. To proste neznášam. Ak ma aktuálne sleduje niekto a robí to, tak prosím vás, nerobte to. Neznášam to. A myslím, že nie som jediný. LOL tam má odtieň. Úplne MLG. Máme prepracované. I really need to drink. A zase. Ako ak mám pravdu povedať, viem čo to robí. On to robí preto, že ja ako keby kliknem takto, on chce vyťahnuť tú zbraň a on to potom ako keby stiažuje ten beh a proste zastaví. Je to taktiež kokotina, keď drama len kliknem, ale proste nie je to zase úplne dobre vymyslené. Proste keď beží, tak by nemal pri tom stlačení robiť nič, jedine keď stojí, tak by mal takto zamieriť, ale zase keď bežím a stlačím a úplne ma to zastaví, pretože best book in this game. To zase tiež nie je pekné. On pýtal do mňa fakt drink, tak až budeme tak nejak za horou, pretože odtiaľ to má, aj ak tu niekto ešte je, tak kľudne ma môže z toho kopca vidieť, alebo z toho a zo snipy ma. Že ja proste zastavím, on začne piť a dá mi jednu z Winchestera, alebo z neviem čoho, viem, že je to ešte jedna zbraň, ktorá má fakt silu a myslím, že by to malo dať každého na ranu, či má vestu, či nemá vestu. Ak má akokoľvek výbav, mal by ísť na ranu, či headshot, či bodyshot. Takže tak.
Winchesterom sa počíta, akože dáva to dobré pecky, preto som rád našiel ten scope a neviem, kde by som to snipil, možno tak by som zostal niekedy na nejakom serveri a zrýchlim to a budem snipiť toto. Jak sa volá táto. Proste ten Airsoft, alebo jak to je, letisko. Proste budem tam, napríklad vyhradím si nejakú hodinu, že tam budem stáť, zrýchlim to a po prípade, že tam niekto nabehne, tak to spomalím napríklad 5 minút predtým a proste spomalím 5 minút predtým a spomalím, nechám to ísť do normálneho času a to je nemá napadá. Ako toto bežanie úplne zaživné to není, pretože keď som natočil včera Fear, ktoré už by malo v aktuálnej dobe byť natočené, Ježišmorio, by malo byť v aktuálnej dobe vydané, čož myslím, že už 100% nie je, pretože nás taký ani nie som. Práve máme otočený 10 minút z toho, čo počítam, ale zároveň už sme natáčali aj niečo predtým, proste som nezaplašil časovačne, že typneme, že už máme nejakých 15-16 minút, 17 povedzme odtočených, takže keď budeme počítať do tej 30-ky, tak dáme nejak 33 minút, nejak, to je tak na 40 minút, pretože, neviem, proste pretože môžem. A je really need to drink, počkaj kamoško, dojdeme niekam, kde nás nebude tak úplne vidno a tam sa napiješ. Tu si to pamätám, jak som bežal. Ja sa spavnul niekde úplne na druhej strane mapy a bežal som do Elektra, že tamto tak nejak zapnem, som potom prišiel doma a rodina bola proste doma a sa nedalo. Ma napadlo, že už sa vydám do cesty až odývil, lebo mali naplánované ísť niekam do obchodu zase už tak. Potom sa napínalo proste niečo také. Tak môj nápad bude, že nechcem ísť sem, pretože on vždycky dropne to AKčko a práve AKčko by som stratiť nechcel, aj keď ultra veľa nábojov do ňoho nemáme, tak ako stratiť AKčko, ako mám šancu, že na tom letisku bude. Headshot, že mi dá, mám malú šancu, pretože zase, ako všetci vieme, tak ten scope, aj keď máte dobrý scope, ono sa to proste pomalinky hýbe, aby tu vytvorilo ten efekt toho, že je to hra, že nikto není úplne presný, že budú mať sekundu, že sa mu nebudú hýbať ruky, napríklad ako CSGO, keď sa nipíte s AWPčkom. Tam namierite proste a tá postava, ona je ako zamrazená, ten scope proste stojí na mieste a nehýbe sa. Tuto robili fakt tak realistickejšie, pretože fakt si predstavte, že ani vy by ste to úprimne, keď si tak poviete, nedržali úplne presne. Ako keď chcete na ňo namieriť úplne, tak by ste sa posnažili, ale úplne presne to nechytíte. Takisto je to urobené aj táto hra, napríklad teraz kebyže mám Winchester a tam za mnou sa napríklad niekto objavil, že sa vás spavnú, tak odtiaľ to len tak nedosnipil, lebo by som musel minimálne tak pol minútu čakať, kým by sa prestal, kým by bo aktuálne keď zastanete, počujete, je ulichčaný. A keď vám to mám tak nejak ukázať z prvej pohľady, tak sledujte to. Vidíte, jak sa hýbe ten scope? A on má byť proste taký, aby sa nehýbal vôbec. Inak proste máte malú šancu, že ho trafíte, a ak ho trafíte, tak máte šťastie a väčšinou to prežije. Podľa toho teoreticky, čím ho trafíte. Hovorím, ak ho chcemete no tak to už sa nášiš, Maria, ktorý sa musí naučiť rozprávať až potom komentovať. Ak ho trafím napríklad takým tým Winchesterom, tak mohol by ísť dolu na jednu ránu, zase keď otočí ho trafím niekam do nôh, do ryti. Alebo zase keď má vestu a trafím do vestu, tak má šancu, že to prežije, ale zase instantne šedá obrazovka, jak všetci, ak proste ak poznáme DayZ, keď máte málo životu, máte šedne vám obrazovka. Ja mám aktuálne pomerne šedú obrazovku, lebo som proste zase zombici dajú textúrami, proste nedoriešené, serem na to, proste je to zatiaľ takáto hra. Čo nám DayZ ponúka, to si zahráme. Ľudia, ktorí na to nadávajú, pretože nemajú dostatočne niekoho počítač na to, aby im to utiahlo, hlavne FPS dropy v mestách, proste nie vždy je to najkrajšie, napríklad vidíte, ešte pred tou značkou som mal 25 FPS, behol som sem, už to je na 19, 16 dokonca. Ako tie mesta najlepšie nie sú. Uvidíme, ako to bude na letisku, ak to bude pri tom letisku nad 20, tak dobre, behneme tam, ale ak to úprimne nebude ani tých 20, tak moc sa asi do toho neodvážim. A tu už sa nachádzame v novom sobore a preto som povedal, že beneme pri autách väčšinou bývajú veci, ale už zbraň mám, takže zbraň ani hľadať nebudeme. Ak sme vidíme tam nejaký klobúk a tam toto brať nebudeme, pretože nie je to jedno.
Máme tu policajtku, ako zase sme v meste, kde policajtka nie je najkrajšie len tak behať, takže keď som rýchlo kúkol, či tu budeme mať policajné auto, za týmto nemáme. Predaňme toto, tu nič není, takže rýchlo behneme do policajtky, len skontrolujeme, či sa tu nenájdu nejaké náboje, čo by sa mi hodili. A nábojov tu máme jak svinia, máme tu... Toto asi nebudú náboje do toho Winchestera, že nie? Ne, toto nie sú oni. Ale máme tu dostatočne dobrý počet, alebo pekný počet zásobníkov do tej mojej zbrane, aby som povedal, že kľudne by som mohol tento jeden zásobník vyhodiť, pretože máme docela dosť zásobníkov a to keď nájdeme do toho zbranie, komu by sa to chcelo zase prehadzovať a tak sa s tým stráť, tak toto bude stačiť. Myslím, že aj tak si potom nechám, až ich vyprázdnim, nechám iba 3 a tie budem nabíjať potom časom, alebo nejak tak proste. Máme tu antistavku, ktorá je docela není Pearson, aj keď ja Pearson mám a ďalší zásobník. Normálne rozmýšľam, že vyhodím to akačko a risknem to, že na letisku nájdem nové, ale zase ak tam to akačko nebude, tak moje šťastie je, že tam budú náboje a ja nebudem mať zase to akačko. Ako ja hovorím, týchto nábojov je tu úplne presraté. Ja ich možno ani všetky brať nebudem a ďalšie, pretože ja normálne môžem to rašovať s pištoľou. Normálne rozmýšľam, že ja tu niečo nechám a zoberiem si pištol, pretože ten počet tých nábojov do tej zbrane. Všade sú tu MP5-ky, koľko máme? 30, 30, 60, 90, 120, 135 plus ďalších sa, ktorá nechce počítať, nejak 170 a to len do pištola. Ako do akačka toto mať, úžasné, paráda, zase MP5-ka. To MP5 je tu úplne jak na straty, nábojov do nich tiež a to mi príde až smutná. A ďalšia, toto je Police Pants, jasné, to je mi k ničomu. Pištol flashlight, neviem či to ide na môj pištol, ale myslím, že do toho tak či tak treba baterku. Ja len tak zo srandy skúsim, že či sa to dá dať na môj pištol, ak áno, tak to tam dám, ak nie, no. Dá sa to tam dať ako, ok, nechám to tak, aj keď ja osobne to svetlo používať nebudem, pretože úprimne veľa ľudí by ma potom ľahko, bol by som proste ľahko spatriteľný. Kebyže proste, nedá sa to nejak dať na tú Gorkanovu? Nejak. Jo, dá sa dať. Krásne, som vedel, že to nejak ide, ale nevedel som ako. A čo hovorím, ďalšia MP5, zase nejaké náboje, toto budú zase... Čo sú to za náboje? Nie sú to náhodou tie, čo ja potrebujem do tohto? Ne sú to tie náboje, čo potrebujem do Winchestera, takže pokračujeme ďalej. Na strechu, či idem... Moc sa mi tam ako nechce, pretože som odtiaľ zase, ako hovorím, ľahko spatriteľne, ak by to tu niekto náhodou snípil, tak zase to pekne dostanem a to som nerad, ale zase keď bežíme, ja tam iba takto rýchlo vybehnem a nebudem tu stať, ja si to obehnem takto rýchlo, aby ma nemohol dosnípiť, kúknem, či tu nie je niečo, o čo by sa... Nie je tu nič, čo by stalo za to tam zastaviť a povzerať sa. Teda by som povedal, že môžeme aj v kľude pokračovať ďalej a... Ja som tu ešte videl studňu, tu na ju máme. Myslím, že máme dve prázdne fľaše, tak ma napadá, prečo ich... Tak okolo. Prečo ich nenaplniť, ak sa teda nemýlim, jasné, sú dve, tak prečo ich nedoplniť, je to predsa len chvíľka. A keď teraz, ak sme zase boli do mesta, máme tu síce, ak to nie je to nad 20 fps, ok, máme 23, no. Ale zrazu keď tu niečo robíme, tak ten čas beží dosť rýchlo, takže ako, ak bude akcia, tak verím tomu, že ani akcia neskončí a už budeme toto, ja ho rovno napijem, pretože poznáme jeho potreby. Asi nejak tak, potom ešte uvidíme, jak to dostria, možno si to spravím zase, neviem, príklad, nechápem napríklad, jak môžu ľudia natočiť hodinu záznamu a spraviť z toho 5 minút. Ale zase len to brať nebudem, čo s tým urobia, to už je ich vec. A tak nejak. My sme bežali takto a takto sa beží tam, kam som chceli vtedy a teraz ako by sme sa potrebovali dostať do Nového Sobora. Myslím, že máme aktuálne cestu, kaďa sa dostať do Nového Sobora, mali by sme bežať rovno, ak sa nemýlim. Ja sa kútim na mapku, prosím vás.
Áno, máme bežať rovno, aby sme sa dostali do nového sobora, teda ja myslím, že tam bežíme, pretože odtiaľ sa ľahšie dostaneme na letisko a možno na to letisko sa dneska ani nedostaneme, pretože to by, ak sa tam dostaneme a bude 30 minút, tak nebude to vyhovovať najlepšie, pretože ako neviem čo je na to povedať, ale proste už nebol by čas, behneme tam, tu bolo ďalší, kde sa mi to zase bude hodina, až si dobre pamätám, jak som natáčal hodinu z Aliena, keď nás to so softom zabavilo, tak proste to potom zase to renderovanie celé, hodinu sa to do toho programu dáva, ako zase áno, keď tomu zvýšim prioritu, ide to rýchlejšie o nejakých 25%, ale úprimne povedzme si, zase rýchlo to moc nejde a potom to renderovanie, napríklad čo som natáčal v Fíri, ja to natáčam všetko v najlepšej kvalite, čož neviem presne aká to je teraz, mi to proste mi to nechce teraz dopnúť, ale natáčam to v tej najväčšej kvalite, to si môžete povedať akékoľvek moje video, myslím, že neviem presne odkiaľ, ale viem, že to je proste od tej doby, čo som začínal používať nepoužívam Sony Vegas. To ma práve úplne zarazilo. Lebo používam Sony Vegas. Sekundu, ja to môžem nejako zistiť, že sa potrebujem pod nejaké svoje video, tam mám vždycky napísané, aký program používam a taktiež tam mám napísané, čím natáčam a tak ďalej, čož asi ho vymením za kravy. No nie za kravy, ho nevymením, pretože to by sa aspoň nič nespravilo. Nabúrame do nej! Sme rebeli. Do krava. Zastredí nie, pretože ako OK, na tom mám, vôbec by mi to problém nerobilo, tak ale zase no, nejde proste do nich strieľať. Sme aktuálne v starom sobore, ak sa nemýlim, ďalšia kráva. Sme v starom sobore a myslím, že tu už sa nachádzajú aj pomerne do zombíkov a ako či v novom sobore neboli, to neviem. Ale viem, že tu sú na 100% a nerad by som nejako stretol, keď aha. Kurva, ja že to je hráč. Hlavne som hovoril, nerad by som nejakého stretol. Zase moje šťastie, kurva. Kdekoľvek som iba to poviem a už tam nájdem zombíka. Tu si stopnem moje video a pozriem sa do jeho popisku. Jasne, používam Sony Vegas Pro 13 a ja by som, zo svojho pomeru by som to OK, riskneme to auto. Nič dobré, alebo nie, že nič dobré. Ako, sú tam dobré veci, ale môjho pomeru nič, čo by som potreboval použiť. Čo týka ešte to, aby som to dopovedal, odporúčil by som Sony Vegas, pretože dobre sa v ňom renderuje, ide pomerne rýchlo, má hrozne veľa funkcií a áno, raz sa mi stalo, že nechcel mi vyrenderovať video a kurva ďačom bož. A proste bolo tam ohraničené, čo bolo Minecraft a myslím, že to bol neviem presne, ktorý to bol diel, ale viem presne popísať, že mi zostal jeden nexus, čo som rašoval a bolo to docela OP. Aktuálne, ak sa pýtate, čo tu vyvádzam, tak áno, snám sa náhľad všetky zombíkov, ale nie. Dobenem do nejakého domu, ak ma neotravovali, napríklad tu do týchto garáží, ktorá sa musím zavrieť. Stihol, ak zombík, zase mi neprebehne tá kráva stenou, čo by som ma nasralo. Sa aktuálne pozrieme v starom sobore, odtiaľ aby sme sa dostali do na letisku, ktoré musím vidieť na smer Cabanino. A to neviem presne, kde sa nachádza, budeme musieť behať a nájsť značky, ale keď pozerám, dobre sme zo starého soboru po rovnej ceste, teda keďže budem pokračovať, božku, ja neznášam tie zvuky jeho. Keď budem takto pokračovať, mali by sme sa tam dostať tak nejako, ale istý si tým nie som, nejdem na istotu. Ja som na mape nikdy nejak nevedel úplne extrémne vyjadrovať, proste akože vyjadrovať hovno. Ja som nikdy nevedel sa orientovať správne na mape, vždycky by to bolo tak trošku neznámou. Ale dalo sa to no. Počkaj, aby sme sa teraz zostali pokračovaní, tak ne takto. Áno, tunak sme skončili pri tom jazere, takže ideme správne. Ďalšie, to žiaľ zase nie je taká dlhá cesta. Áno. Teraz tak pozerám, že jak ja mám oddelené to, že ja tam mám proste render dvojbodka, pod tým mám zoznam vecí, ktoré používam.
rekord, akože natáčanie, zoznam veci, ktoré používam a pod tým zase tamto. A ja som tam dával tak, aby to nejak pekne vyzeralo a jak na počítačovej verzii tie palička keby oddielovanie, tak teraz pozerám, že to vyzerá pomerne pekne na telefóne. Nepozeral som ešte otočenú verziu, ale typnem si, že to tiež nebude najhoršie a ja zase bežím v strednom ceste ako kokot. Buď to zoberieme takto po tých stromoch takto, čož by bolo síce dlhšia trasa, ale za to 100-krát bezpečnejšie, ale myslím, že keď tu bude sniper, odkiaľ by ma mohol snajpiť odtiaľ. To je moc blízko na to, aby sniper tam by nemal čo robiť, to je dolu. Odtiaľ. Myslím, že máme dostatok času na to, aby sme proste tunak, ako som to vysvetlil, snajpera tunak keď strelíte, napríklad kebyže strelím z toho kopcu, kde mám aktuálne zameriavať sem na túto cestu, tak nejakú tú sekundu to potrvá, keď tam doletí. Podľa mňa kebyže počujeme výstrel, tak to urobíme. Tak má malú šancu, že nás trafí a potom budeme mohli behať takto, potom ideme raz pomalšie, raz rýchlejšie, tak máme malú šancu, že nás trafí, po prípade budeme bežať niekde do toho smeru, nemal by nás proste trafiť, mali by mať tú šancu sa vyhnúť tej gurke. A pozerám, že už natáčame 25 minút, takže letisko už dneska určite nestíhame. Maximálne tak stíhame dobehnúť do toho mesta, kde sú to mal naplánované a odtiaľ sa zase bežme do jedného mesta, možno to budete poznať, neviem presne jak to je, ale možno aj teraz som to hovoril, zase som poprvé nezapamätal si to, tu je to kabinovo. Dostali sme sa sem, ale zase je to jedno z miest, kde sú tiež ľudia docela, tiež tu chodia ľudia pre veci ako lootovanie, tu nachádza tu pomerne dosť potravín, akože jedlo sa tu dá vylútovať, myslím, že raz za čas sa dajú nájsť aj nejaké zbrane v tom. Toto sú také domy, kde sa dajú nájsť napríklad taká vec, ako mám ja, že toho Winchestera. Prečo sú zavreté tie dvere? Nie, oni boli open, a to bolo vagnuté. OK. Tu máme lekáričku, ale ona je témičku, z lekáriček máme už lekáričok. Bandáži, vidíte, zase tam bol open, ja som klikol, napísal to, že je to close a musel som znova kliknúť, aby to bolo open. Ale ono to bolo open a bolo to zavreté, tak ako vysvetliť prosím. Takže tam, kde som bol, sa často nachádzajú väčšinou také teto, ako mám aktuálne jadr, ja na chrbte, ten Winchester. Neviem prečo, proste v takýchto chudobných domoch. Zase. A u ďalších dverí, vidíte, je tu close. Zavrel som ich, otvoril som ich. Že toto mesto, vidím to má za seba, už vidím, jak krásne sa budú vyberať, lootovať veci, takže asi tu lootovať nič nebudeme, ak tu teda nebude niečo a teraz kam sa chceme dostať. Sme v kabinove a odtiaľ to už sa dostáva na letisko, teda ja by som povedal, že ešte budeme bežať trošku ku tomu letisku, toto mesto pomerne dosť poznám, lebo tu často behávam ku tomu letisku, alebo behával som, aktuálnym lootom nie. Dobre to poznám, teda ja by som to dobehneme tak nejak skrátene ku letisku nejak tak, aby sme boli primerane ďaleko od mňa, aby nás zatiaľ nikto nevidel, keď sa budem odpájať tých 30 sekúnd a kto nevie, keď sa odpájate z DZ-ka. Tu bude sniper. Je tu autobus. Ja predpokladám, že keď do ňa behneme, tak nás budú snipy. Preto do autobusu nebehneme. A radšej rýchlo zistím, kde je tá cesta, z tohto mesta zdrháme. Tu tá cesta nebude, tu, alebo áno, tu je. Takže bežíme po ceste ku letisku a už teda nebude dlho, už iba 6 minút a ja už ani neviem, aký som to komentoval, plus prišla a tak proste dúfam, že vám nebude vadiť pár minút toho, že budem kecať tak trošku potracať od nej, pretože sa tiež musím. Čo sa týka toho autobusu, tam nenapadlo, že ďalší autobus, ktorým už tam nie sú nejaké zbrane, že on bol pojasne mesta, len tak autobus bol sám ústava. Preto ho nebudeme kontrolovať, čo mám v sebe, ani nebudeme do ho starať, že budeme to kociť, pretože určite nebude plný a maximálne tak tam niekde stal sniper, ktorý čakal, keď tam sadneme. Určite mieril na miesto vodiča. Ja som zase klikol toto.
Okay, I'm running up, I'm really need to drink, takže až ešte odbedem trošku viac ďalej od toho, tak napríklad tam pri tomto sa napijem, pretože zase pýtam vodu a proste som rád, že som si to doplnil. Vidím, že čas nám išiel tak nejak presne k tom, aby sme dobehli po letisku. Bude to tak nejak tak, že skončíme u letiska, to bude nazvem video ako niečo ako počátek, alebo niečo také. U letiska to bude ďalší diel, zase nazvem neviem ako. Behneme do domu, zase ako nikdy neviem, kto v tom dome môže byť, teda to je celý prezrané. Mám ešte jednu to vodu, nič neotravujem. Ale my tu zase máme fakt nasratých. Ok, akáčko, máme aj možno pokračovať. Myslím, že pokračujeme taďal, tak sa mi milím jasno. Tak sa milím, keď som čúrať a už späť do toho mesta. No? Áno, 2 minúty. 2 minúty, čo je teoreticky presný čas, ktorý ešte to bude trvať. A tam zase vidím oplotenie letiska, áno. My budem bežať takto tu na... To je kreška. Nebo kreška, ono kreska, to je spadnutý vrtulník. Môžu tu byť nejaké veci, ale hlavne zombix, teda musíme si dať pozerať, aby som sa tam nakúpil, čo tam bude. Preto som rýchlo dobehnul, keďže zase viem, že keď som pohľadil na väžu, tak ten retard odhodí aktuálnu vec, čo mám v rukách, takže sem si položím takáčko. Nie som ho nestratil. Really? OK. Čiže mám pár informácií. Za prvé, best book in this game, nemáme akáčko. Za druhé, to by mi až tak nevadilo, pretože som mal na ňom scope. A za tretie, niekto tu bol, pretože je tu prázdne. Tu nikto není, každopádne jediná výhoda toho, že nemáme akáčko, je tá, že si môžeme tu hodiť túto... Dinner? Netuším. Obed. Myslím, že... Obed. Takže jedlo, raňajky, niečo z toho. Ok, I'm thirsty zasa. Teda keďže niekoho stretíme, tak takto pištolko vedne zďobať. Takže čo sa nachádza v našom území, keď toto nie je naše územie. Už vidíme oplotenie toho letiska, keď to letisko je docela veľké, teda nevieme, akože už... No, vieme, jak to, že už je to tu, ale no... Chápete, že čo tým sa povedať. Keď tu za tým potom ešte nič nevidíme, že tuto to oplotenie, akože tu má oplotiť celé letisko, chápem, ale no... Ok, 33 minút už máme podovratý, ja by som ešte dobal tak trošku bližšie, no nie sme tu na polke cesty a zase zastavím, lebo som tak rýchlo. Sorry, svoj prs. A to už som vystredil. Ale obávam sa, že to nebude na nás. Pretože nepočujem pristávať bulky. Ale to je jedna informácia. Aspoň vieme, že na serveri nie sme sami a taktiež po druhé aspoň... No aspoň vlastne nič, no aspoň nás varoval, že na letisku niekto je a že my tam ísť nemáme. Každopádne nestrieľal po nás, čo je moja výhoda, lebo môžem sa tu odpojiť v pohode.
keby strieľal po nás, tak máme, tak počkaj, nie je to tam zombík. Rád by som sa, aha, tu už je letisko Armageddon. Alebo tak nazvať, pretože ja by som bol som dotýkal, to sa odpojil. Ešte tu sekundu postrel, aby som zistil, že fakt nestrieľal po nás, ale myslím si, že nie, lebo tie bujky ku nám nepristávali. Tie guľky pri nás nepristávali a teda by som povedal, že strieľal, to bolo až z letiska, možno, že to ani nebolo z tejto blízkosti, to možno strieľali z hangára alebo nejak tak. My tlmič nemáme, teda kebyže my vystrelíme, tak to počujú všetci v okolí. My strieľať nebudeme, máme už odohratý daný čas. Skontrolujeme teda nakoniec, koľko tu bolo ľudí. My, okrem nás, 4. 2 Češi. 2 Češi a to je všetko. OK. Teda dúfam, že to nebolo po nás, nebol by som sa teraz odpojil a pribudil mŕtvý. OK, tak toto by bolo asi všetko, ďakujem, že ste sledovali toto video. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, po prípade, že ešte nemáte a chcete vidieť ďalšie videá z tohto, nezabudnite dať odber. To by bolo na dneska všetko, takže ja sa zdravím a hop a